My majú aj tí, ktorí nie sú futbaloví nadšenci. Veľké zápasy, či už tie v Trnave alebo v inom meste, sa nezaobídu bez rozruchu a zvýšeného počtu policajných hliadok. Lenže, ako sa zdá, nemožno hádať všetkých fanúšikov do jedného vreca. Niektorí chodia pravidelne darovať krv a na trnavskej transfúznej stanici sa z toho už pomaly stáva rituál. Fanúšikov Spartaku Trnava sa hovorí v médiách často a nie vždy veľmi pozitívne. To, čo sa vďaka nim odohráva na futbalových štadiónoch, vieme všetci. Ale o tom, čo sa odohráva na transfúznej stanici každý štvrť rok, v posledný piatok, tak o tom až tak veľmi nepočuť. Máme tu fanúšikov Spartaka Trnava, trnavského futbalového klubu. Prišli darovať krv. Dnes už 20. krát. Ich počet stúpa každou návštevou a býva ich tak do 100. Je to taká naša tradícia, ktorej sa udržíme 5 rokov. Pred dobrý pocit, pred pomôžem druhým. Zorganizovali sme to a v priemere sa nám darí tých 50 ľudí dostať na tieto odbery. To znamená, že teraz máme tisíci odber približne. Človek nikdy nevie, kedy sa aj jemu môže zísť takáto pomoc. A dohromady to vychádza, že sme darovali okolo 500 litrov krvi. Čiže to už je pol hektolitra, tak dobre rátam. Dnes to bude 120. raz, čo dávam krv. Celkovo 64. krát. Zatiaľ sa to nedá umelo vyrobiť a je to nenahraditeľná vec pre ľudské zdravie. Myslím si, že sú to v pohode ľudia, takže každý si vie urobiť názor svoj, ale ja sám za seba hovorím, že sú to normálni ľudia, tak každý sú nás nejaký. Narodil som sa ako Spartakovec a zomriem ako Spartakovec. No to náve sme taký blázni do futbalu. U nás sú fantasticky dobrí, slušní, milí, láskaví. Sú medzi nami podnikatelia, právnici, študenti, mladí, starí, nezamestnaní. V tomto dále nemyslíte, aby boli všetci účesaní, vzdelaní, čistí, slušní. Nás, keď nekam ide 2000, sme taká zmeska ľudí, ako keby išlo obyvateľia, keby išli jednej dediny, kde samozrejme tiež nájdete a zmes všetkých ľudí. Tak je to aj s nami. Sú aj medzi nami je dobrý a zlý, to je jasné, ale nedá sa to všetko hádať do jedného veka. Väčšina, to je veľké percento, že nerobí také problémy. To je pár jedincov, s tým sa ťažko asi niečo dá robiť. To už nemá nič spoločné s fotbalom, podľa mňa. To už sú len tak, idú si vypiť a pobiť sa, no. Ale je ich teda menej, viacej takých normálnych, čo ozaj fandia. Od malička chodím na futbal a ma to baví. Ja som od malého mala trnavák, takže to je všetko. Srdci schované. Manželku som si našiel tiež na štadióne. Na trnavskom štadióne, na tribúne. Povedal by som, že v Trnave je to nejaká povinnosť mladých chlapcov proste venovať sa fandeniu svojmu klubu. Dostávame strávne za odber krvi, na ktoré má každý nárok, tak bol nápad zase tu na Majo, že by sme tie listy vyzberali a použili na nejakú rozumnú vec. Tak sa robí, že keď darujeme už krv, tak skúsme ten gastr, že budeme darovať dvakrát. No prvýkrát sme vyzbierali 80 eur, keď sme ešte do domova, tam sme nakúpili nápoj, tanky, nejaké lízatka, vody, čusíky, to sme tam odniesli. Bez toho, aby nás niekto fotil, my to nepotrebujeme. To je len taký dobrý pocit. No a potom sme sa dohodli s Majom, že skúsme teda troška viacej tých listkov zhrnúť do kopy, premeníme to na peniaze, no a vidíte. Dnes môžeme vlastne našej transfúznej stanici, keďže sme tak často venovať tento televízor, a oni nám zase slúbili, že vždy, keď budeme odoberať krv, tak nám tam pustia nejaký náš zápas. To nejde o výhry, ide o vernosť a teda podporiť svoj klub aj v dobrom aj v zlom. Samozrejme na takýchto akciách. Pre mňa sú to ľudia s veľkým srdcom, pretože nezištne pomáhajú iným ľuďom, ktorí vlastne ani nepoznajú.